strane okamžite posiela Martin Bednár loptu na Aleksandrosa Kizyridisa. Domáci sú už po kutovom území. Ďubekovo zakončenie hneď v prvej minúte. Z deviatkou Daniel Hundák. No ale teraz robí chybu v rozohrávke. Je tu príležitosť na zakončenie. Džibril, šanci, boli tam ruky, ale strela Džibrila ešte. Pred pár sekundami spomínaný teraz prihrával na oz ihriska. Spolupráca Michlíka s Hundákom. Ulmanová strela! Nie sú príliš stiahnutí vzadu, ale teraz pekný nákop na Taofika Džibrila. Výborný zákrok predviedol Kristián Strelčík. Ponechaná výhoda. Vladimír Majdan, ale ani on nedokázal nájsť niekoho v červenom drese, nabiehal mu. Loptu dostal do kraja Vladimír Majdan. Majdanov center, zakončenie Hundáka, ale... Majdan teraz prepadol, lopta sa dostala na kopáčku. Kizyridis sa... Kizyridis naproti sebe Majdana. Aleksandros Kizyridis pekne to teraz spravil. Kizyridis spravil si presto na zakončenie. Fantastický strelčík, ktorý začal sledovať svoje mužstvo, ako útočí. Že bola by z toho doslova, že golová situácia. Tá je aj teraz. V malom. A príležitosť na druhej strane. Nový muž na hracej ploche, René Holáň. Posúval loptu do krídla. Tu je ale osamotený. Zakončujúci. Na Vsásovej už je rozdiel trojgolový. Medzičasom. Až na Kizyridisa. Opäť Mondek. Kombinácia s Horákom. Horákovo zakončenie. Lopte Ulman. Stále bojuje a preniká cez Chrena. Ulmanov center. Na zadnej žrdí opäť Kapusniak. Hráčov aj bývalého trnavského Spartaka do hry, ale my sa venujme ešte tejto akcii, ktorá je tu. Tomáš Horák, prvno! Kizyridis. Stále Aleksandros Kizyridis. Napravo má Ďubeka, Kizyridisov pokus, bol zrazený, ešte Mondek! Centrovaná lopta, na zadnú žrť, kde je zakončujúci! Matúš Pavlovčík, stále ešte pretrvala. Center. Ľubekovo zakončenie do ruky, pokutový kop. 80. minúta, jednoznačná ruka Daniela Pilného. A žltá karta z rúk. Mikrosúboj Ďubek versus Strelčík. A úspešnejší hostujúci gólman, ktorý... A je tu gól napokon, ktorý prichádza v 82. minúte. Ale príliš sa ani neraduje Jozef Menich, pretože vie, že tento gól môže byť vykúpením. Na zadnej žrdi zostal nikým nebránený domáci stoper.